Multimediálne obohatenie. Zobrazenie na čítanie PDF môžete obohatiť o obrázky, preskokové štítky, webové odkazy, videá a ďalšie články. Funguje to takto. Prejdite na e-paper, PDF, issues, prejdite myšou na tlačidlo Edit e-paper, vyberte požadovanú stránku a kliknite na Edit page. Pomocou funkcie myši klikni a potiahni, definujte oblasť na stránke. V otvorenom okne vyberte požadovanú možnosť. Webový odkaz označiť skok obrázok súbor na stiahnutie obsahové pole lomka otvoriť článok galérie obrázkov video z YouTube. Upozorňujeme, že galérie obrázkov a videá YouTube sú k dispozícii len s licenciou Smarticle ePaper Media. Pre každú funkciu môžete nahrať vlastný úvodný obrázok a určiť rozmery plochy. Môžete tiež vybrať priehľadnosť a farbu oblasti. Pomocou funkcie Content Box môžete vyberať medzi už vytvorenými článkami alebo pridávať nové články. V prípade videí YouTube máte možnosť zobraziť ovládacie polia, automaticky spustiť video alebo ho nechať opakovať. Ak chcete zobraziť svoje obohatenia, kliknite na tlačidlo Späť a potom na Náhľad.